27.4.2024 bude Jakubové stavaní Maje, vás pozývam. Budú tam všetci, ja tam budem tiež, tak sa na vás teším, priatelia. Bude to veľká show. A bude tam ja so Zembuchem mojim, budem robiť starejšího. Takže 27.4. sa vidíme na stavaní Máje. Teším sa na vás. Takže tak, ľudia, bude to veľká show, takže 27.4.2024 odpalíme tu najväčší party pred Kultúrákem, hudba, občerstvení, program a tak ďalej. No, vidíme sa, čaute.